často tí novinári odkryjú verejnosti veci, ktoré treba možno sa aj vyšetrujú, ale kým sa treba nedostanú do nejakého štádia predsúda tak ďalej, čo môže trvať roky, tak o tom verejnosť nemusí vôbec tušiť. Tá úloha médií je veľmi dôležitá. O to viac ma mrzí, že práve sme sa dostali na Slovensku do situácie, keď sa spochybňujú médiá, ktoré práve túto činnosť robia a robia ju ako veľmi zodpovedne. Väčšina z nich to robí veľmi zodpovedne a v štandardných redakciách, ktoré podľahujú etickým kódexom, je tam kontrola zo strany editorov, skúsených a tak ďalej. Práve na tieto médiá ide ako keby a z rôznych politických strán, aj z koalície a opozície minulej, išla kritika a vlastne cieľom bolo spochybniť ich úlohu, pretože poukazujú naozaj na chyby politikov z celého spektra. A práve sa tá verejnosť nahrnula na dorúk a na informačné siete, ktoré zverejňujú neoverené informácie. Vlastne zverejňujú si tam hocikto, hocičo, bez nejakých väčších postihov. Toto je pre mňa smutná správa ako, a ľudia si to veľmi často nevedia vyhodnotiť objektívne. Ona má svoje nezastupiteľné miesto, pretože napríklad spomínala si, že sa začali nejaké vyšetrovania. Možno tie vyšetrovania by išli aj tak, ale keď je tam verejný tlak, tak tie vyšetrovania už napríklad nikto nevie jednoduchšie zmanipulovať, stočiť nejakým smerom alebo zakryť. A ďalej odkrýva dôležité témy a vždy by mala sledovať verejný záujem. Čiže možno aj veci, ktoré nie sú na prvý pohľad predmetom vyšetrovania, možno nejaké morálne hodnoty, tak aj to odkrýva investigatívna žurnalistika. A v neposlednom rade je to, že aj ja napríklad ako rodič mám pocit, že zlepšujem túto spoločnosť pre svoje deti. Možno pôjdu študovať do zahraničia, ale ak sa budú chcieť vrátiť, aby mali treba zlepšiť Slovensko. Ako keby tu niekto bačoval bez nejakej verejnej kontroly. Jano bol v prvom rade veľmi mladý novinár, aj v tom čase oproti mne, ale bol veľmi, vôbec to akože nebola nejaká prekážka, lebo on bol veľmi empatický. A veľmi rada som si s ním ako diskutovala a bolo na ňom super to, že možno je teraz taký trend kvôli tomu, aby aj médiá, keď sú nezávislé, potrebujú sa nejak financovať, tak ako nejaká exkluzivita. A Jano bol v tomto super, že on samozrejme, že tiež prinášal sám nové témy, pretože bol veľmi dobrý v tom, čo robil v analytike, ale on si veľmi rád aj zdieľa informácie a bolo super, že bola to taká priateľská súťaživosť, keď sme si napríklad nejaké informácie o katastroch, o účtovných závierkách s ním vymieniali. Väčšinou to práve súviselo s ex-ministrom Kaliňákom a s jeho nehnuteľnosťami v BA House a tak ďalej.